Takže čaute, nachádzame sa v Leteckom parku. Asi nevidno veľa. No, a hľadáme geocacheky. No počkej. Ja vám ukážem moju mapu s mojím šitým mobilom. Počkej, bolo tam, že štvrtý stĺpik? Štvrtý stĺpik, to sme vygooglili. 1, 2, 3. 1. Sa tu bojím. Pri altánku hľadaš geocacheky. Ako? Poď sem. Hore to nedáš? Chcem mi zasvieť, počkaj. Nejaká škára? Tam nič není. Dobrá. Hore, dáš mi tu pakáči. Počkaj. Daj hore. Hore by tu dali. Tam nič není zasvieť. Hore, geocacheky ľudia. Počkaj. Dúfam, že sme dobre. 7. pokus. Minimálne. Vybereme nejaké tehličky. Poď hľadať nejaké škáry. A pavúk, nakro sa pavúka. To není geocache, čo? To asi nebude také Pavúk padá. Zrotil na zem. Štvrtý stĺpik, toto je štvrtý? 1, 2, 3, 4. Škára? Počkaj, tu je škára. Vidím na druhú stranu ľudia. To sú ploty. Dobre, počkaj. Vieš čo, vypni to, lebo sa mi vybiel Máš bater. mobil, dobre. Počkaj. Niekto ide. Zasvieť mi sem. Niekto ide do piči. Počkaj. Aha. Počkaj. Ľudia, máme to. Prvá keška. Otvorím. Nejaké papieriky. Dúfam, že tam Počkaj, drogy budú počkaj. nejaké doby. Počkaj, čo je napísané na keške? Jedni. Okej. Ľudia Asi to nevidno veľmi. Počkaj. zrolované one. Cigarety tuto. Mestský park by Asi sme to dojebali, nemáme pero. Masúko. Nemáme Och. pero ľudia. V tom asi pero nebude, počkaj. No jasne, Však bolo tam tam bolo napísané, napísané. že zoberte si písatko. Písatko ľudia. Dobre, konečne sme vylúštili všetko aj zo Štefánika a tak. Ja ako chápem úplne totálne, čo tu je napísané. Čili prášok, čo ti jebe, oni sem dávali čili prášok. Koľko zajtra musíme prísť a prídeme sa Prídeme sa podpísať ľudia, zajtra natáčame znovu. Tak prvá keška. Geocaching, pokračujeme na budúce. Zajtra ideme asi na Kalváriu čo a musíme sme to tam minulé nájsť. skoro dosrali, lebo také to bolo oné. Počkaj. 12.11. Kedy to bol kedy? Nedávno tu boli ľudia. To bol deň pred mojimi narodeninami. Kto to bol? Všetko najlepšie, bro. Husár 5. Asi Peter. Asi, hej. Počkaj, poďme pozrieť, že kto všetko Jak to to našiel. do piči zložím? Počkaj chvíľku, pozrime, že kto všetko to našiel. Dobre, prvá. Asi nie sme prví. 24. Rainmaker. Charity Mika. Počkať. Chili prášok. Nejaká pečiatka tuto odrobená. Černá. Fú. Dobre, ideme ďalej. No jasné. 18.2. asi sme zlo začínali, čo? Počkaj. No, počkaj. 21.8. Oni sa tu podpisujú ako chcú, ty vole. Počkaj, niekde musí mať začiatok. Aha, tuto má Ja sa začiatok, bojím. počkaj, tuto je začiatok. Okej. Tuto, tam by mal byť. Dobre ľudia, Áno, 13.11. Aha, na moje narodeniny. Tieve. Afrodita s deťmi. Ďakujem Afrodita, beriem to ako blahoželanie k narodeninám. To je znamenie. To som mal Musíme vtedy... spoznať Afroditu. 14 rokov som mal. To som bol taký Čo ti starý jebe? fas. Cap. Starý buzík, čo už jebal malé deti. Konečne keška. Ľudia, zajtra... A bude takto večer. ešte bez GPS-ka, Oliver. Kámo, iba s jednou pojebanou mapkou. Počkaj, nevidno tam. No to asi netreba vidieť. Pič, nejaké fekaci v altánku tuto. No jasné, ako inak. Kokos 42, ale však to nie je pokecové, one... Čo iný. Ale hej, jasné, že pokecové. To si už pozeral túto stranu 5 krát minimálne. Tak ale keď ideme od začiatku, aha, srdiečko, Ivan plus Katka, Raptor, vidíš, ten CTM-ka tu boli. CTM-kari. Takže ideme to naspäť, kámo. Počkaj, ja som odhodil som ten kameň, nájdem ho, počkaj. Na, tu máš, daj to do toho. Držím. Tu máš vrchnák. Počkaj, musím nájsť ten oný kameň. Zasvieti sem, ja neviem, jak Počkaj, tu je tá tehla. Ja neviem, jak to je to skryté. Mega skryté to ľudia, bolo. ale nenachádza sa to v hradnom parku. Teda v tomto V Levickom mestskom parku, nie, určite nie. Nie je to tu. Neukázali sme vám presné inštrukcie, ako to nájsť, nie? Vážne, keď budú nejakí magorkovia sa snažiť to nájsť, tak to tu prosím vás nechajte aj pre ostatných. My sem budem chodiť asi každý druhý deň to pozerať. Bliká mi mobil. Asi
Asi by sa chcel vypnúť. Prvá keška, náš najväčší úspech zatiaľ. Piči. Mára brigády, hej. Zajtra musíme pozrieť hradný park. Tam sú, myslím, 2 kešky, som videl minule. Potom na meste, ak bude otvorené ona. Na námestí nebude, to bolo na bývalom námestí. To nebude. Aha, tak to je zrušené. A treba pozrieť Kalváriu. A pôjdeme na stanicu. Na stanicu, kde som ti minule našiel mobil, keď si sa stratil. To nespomínaj. Dobre, sorry. Klaudia, pozdravujem. Ja pozdravujem Joštyho. Jošty Bank. Skoro som zabudol. V minulom videu som ho tiež nepozdravil, ani v New Yorkeri, tak teraz ho pozdravujem 3-krát. Joštyho si stretol v New Yorkeri? Tam, kde sa Nie, vravím, že nie. Vravím, že som ho Takto vyzerá z parku keška. Počkej, zakrút to pekne a dáme Nejde to do piči. Jaj, ty si laví, nie lami. Pozrite, takýto sexy knotik je k tomu, keď zapalíte. Trčalo som, myslel, že tam je nejaká inýchšia striekačka. Tam dáme jeden pojebaný list. A tu sa vám podpisuje, ja som chcel nejaký cukrík aspoň. No vidíš, tak naštíme tam. Nie. To je, tam by sa zmestil. Nie, tú nitku nechaj vonku. Ja, jasné, to by to na schvál bol vonku. Dobre, tak ľudia, to zastrkávam, akože sme tu neboli. To vyzerá dosť čudne s tými 2 prstami. Jasné, že by som bol nejaký skúsený. A teraz nemáme ako frajeriť, lebo nemáme tam dôkaz, že sme tu boli, lebo nepodpísali sme sa. Prvá keška. Daj. To na nás. Počkaj, však mi to svieti do očí. Pekný sme. Tak to buď. Dobre ľudia. Takže tu sa nachádza keška, odložili sme ju naspäť, zajtra sa podpisujeme a ideme asi ďalšia keška. Keď nájdeme ďalšiu kešku, tak ďalší video. Samozrejme pri hľadaní kešky. Pri hľadaní kešky a pri húlení v altánku. Najväčšia sranda bude pri hľadaní kešky na Kalvárii, to bude najväčšia sranda. Zajtra na Kalvárii večer, keď sme tam boli ľudia, skoro sme sa posrali, lebo tam bolo tento Ludo Kopčany, Krytos, KNK, sa zlakol nejakej pičoviny, čo behala v lese nejaká myš. Tak to je všetko. Dobre, končíme, tu je keška. Ešte jeden posledný záber na kešku. Počkaj, ale zle sme to tam dali. Nie, to nájdu, bože, aspoň to nevyberú. No však to, že to nájdu. Dobre. Ale dobre, tak zajtra pokračujeme. Dobre, zajtra nás vidíte. Už natáčame 8 minút bez ničoho. Bez témy. Bez témy. Nevadí. Však hľadáme kešku. Počkaj, daj tam aj tento líst. Počkaj, dáme tam nejaký. Počkaj, to stačí. Nájdu to podľa teba. Hej, počkaj, nie, stačí tento maličký líst. Dobre, to žltá je keška, pozrite, ja tam obchám aj prst, vidíte? No. Vidíte môj prst? Počkaj, máš tam prst? Vidno môj prst? Nevidno. Tak som mi tam teraz zasekol do piči. Aha, vidím ho. Vidíš ho? Tam je. Dobre, končíme vás. Počkaj, som mi zajeval. Už nemá baterku na iPhone? Vôbec nemám. Na iPhone 4S. 4S, budem mať 5, však máme peniaze. Dobre. Ešte jeden záber na nás. Jo. Čaute. Čauko.